Takže čau, to je Grolka 12 a dneska si ideme zahrať zás našu kariéru. Jake Evans chcú ho predať, takže ho nepredávame a ideme si ďalej zahrať. Dlho som tu nebol, dlho som nehral túto hru, takže zás musíme nabrať síly a musíme vyhrať. Tesne. A zranil sa nám Gary Minors na 2 týždne. A tu sme bohužiaľ prehrali 1-0. Tak nevadí. To je škoda, mohli sme vyhrať. Nevadí, to ešte dáme. A idem teraz zatiaľ skipnúť celú sezónu, takže timelapse. Čau, to je Grolka 12, ale chcem vám povedať, že pozrite sa, koľko neodoberajú, takže daj ten odber. Treba nám dať 60 odoberateľov, daj ho tam, daj like, zdieľaj to kamošom, to je všetko. Takže užívaj video. No a máme tu posledný zápas, takže poďme ho si vyhrať, prosím. Prosím, nie. Takže skončili sme v lige 15. Takže tak. No a Harry Kane vyhral Golden Boot s Bayernom Mníchov. Ďalej Goalkeeper of the Year bol Thibaut Courtois z Real Madrid. A Ballon d'Or vyhral Harry Kane. No, takže v FA Cup sme sa len kvalifikovali prvé kolo, to sme vypadli. Liga 15. No, 4-1 výhra Biggest. No, toto ešte bude ťažké. A dostali sme 400 000. Boli šťastní. Dobre, my nejdeme do žiadneho týmu. My budeme v tom istom jednom týme. No a máme tu rok 2026-2027. No, píše nám Season Objective Stay Clear of Relegation. OK. No, ďalší nám prišli z novej tej. To nepredám. Evans, ten sa vylepšuje. Tréning, nechce sa mi vylepšovať. No, takže píšte do komentárov, koho by som mal kúpiť, koho by som mal predať. Takže čau.